Palárikovo patrí medzi miesta, ktoré sa významným spôsobom zapísali do dejín európskeho poľovníctva. V máji sa tu stretli hostia z viacerých krajín sveta, aby vzdali úctu osobnostiam, ktoré svoj život zasvetili prírode, ochrane zvery a rozvoju poľovníctva. The idea of establishing the CIC and Palárikovo je významné miesto, pretože práve tu vznikla myšlienka založiť CIC, Medzinárodnú radu pre poľovníctvo a ochranu zvery. Môj starý otec Ľudovít Károly sa spolu podieľal na príprave prvých stanov tejto organizácie. Ocenenie Ľudovíta Károlyho je určené ľuďom, ktorí svojou prácou prekročili hranice vlastných krajín. Medzi laureátmi sú odborníci na manažment zvery, ochranu prírody, medzinárodnú spoluprácu i charitatívnu činnosť. And it's, I think, very good for hunters. Je veľmi dobré, keď poľovníci robia aj charitatívnu činnosť a pomáhajú nemocniciam a chorým deťom. Za posledných 10 rokov sa podarilo vyzbierať približne 1 000 000 eur, vďaka čomu sa pomohlo viac ako 600 000 deťom a zakúpili sa rôzne zdravotnícke prístroje. Dnes dostane medailu za zásluhy 11 ľudí. Medzi ocenenými bol aj doktor Rudolf Baldus, ktorý 10 ročia pôsobil v Afrike a podieľal sa na ochrane jedných z najvýznamnejších prírodných území sveta. Afrika veľmi jasne ukazuje, prečo je manažment zvery nevyhnutný. V krajinách, kde bol lov zakázaný, zver dramaticky ubudla. Stačí sa pozrieť na Keňu, kde bol lov zakázaný v roku 1977. Odvtedy prišli o viac než 3/4 svojej voľne žijúcej zvery. Naopak v oblasti Južnej Afriky, kde bola zver takmer vyhubená, zaviedli manažment a poľovníctvo a dnes tam majú viac zvery než pred 100 rokmi. Obdobné skúsenosti prináša aj Tanzánia, kde ochrana prírody stojí na spolupráci s miestnymi komunitami. I'm third generation Tanzanian. Som už 3. generáciou Tanzánčanov. Moja rodina prišla z gréckeho ostrova Kréta koncom 19. storočia do vtedajšej nemeckej východnej Afriky, dnešnej Tanzánie. Dnes ľudia veria emóciám a sociálnym sieťam. Antipoľovnícke organizácie sú veľký biznis. V Spojených štátoch amerických ide o priemysel v hodnote $3 miliárd ročne. Získavajú peniaze cez emocionálne kampane. Ľudia v mestách si myslia, že zachraňujú slony a levy, ale často nerozumejú realite. Najväčším problémom Afriky nie je poľovníctvo, ale chudoba a rast populácie. Ak ľudia nemajú z prírody úžitok, územia sa menia na poľnohospodársku pôdu. Podujatie v Palárikove nadviazalo aj na nedávne generálne zhromaždenie CIC vo Viedni, kde sa stretli zástupcovia viac ako 40 krajín sveta. Hlavnou témou bola budúcnosť poľovníctva, ochrany prírody a ekonomická hodnota voľne žijúcej zvery. Budúcnosť záleží len od nasledujúcej generácie, ktorá prichádza. Už my sa tiež pasujeme do role tých skúsenejších a prichádza mladá generácia, akých vieme vytvoriť na náš obraz, prirodzene za akceptáciou moderných prvkov, lebo toto vedia naši mladí ľudia priniesť do poľovníctva, elektronizáciu, štatistiku, pomoc, rýchle reakcie, včasné reakcie, slušné reakcie, sociálne siete a tak ďalej. Takže záleží od toho, ako im to odovzdáme. Ja si myslím, že sme na dobrej ceste napriek tomu, že máme veľmi veľa nepriateľov. Ocenenie Ľudovíta Károlyho nie je len poďakovaním jednotlivcom. Je aj pripomenutím myšlienky, ktorá sa pred 10 ročiami zrodila práve v Palárikove, že ochrana prírody, poľovníctvo a medzinárodná spolupráca môžu spoločne vytvárať hodnoty, ktoré presahujú hranice štátov aj generácií.